Bratia a sestry, Božie slovo, ktoré nám bude znieť, je to isté, čo bolo minulý týždeň, len sa na ňo budeme pozerať zase na inú časť z toho textu. A to je konkrétne z 3. Mojžišovej zo 6. kapitoly a prvých 6 veršov. Hospodín hovoril Mojžišovi: prikáž Áronovi a jeho synom. Toto je zákon o spaľovanej obeti. Spaľovaná obeť má ostať na ohnisku oltára celú noc až do rána. Oltárny oheň má ostať na ňom horieť. Nech si kňaz oblečie svoje ľanové rúcho, ľanové spodky a vyberie popol, na ktorý oheň strávil spaľovanú obeť na oltári. A nech ho vysype vedľa oltára. Potom si vyzlečie šaty a oblečie iné šaty. Nech vyniesie popol na čisté miesto za tábor. Oheň na oltári nech ostane horieť. Nesmie vyhasnúť. Kňaz nech ním zapaľuje drevo každé ráno. Nech rozloží na ňom spaľovanú obeť a spaľuje na ňom tuk obete spoločenstva. Oheň nech ostáva stále horieť na oltári. Nesmie vyhasnúť. Amen. Toľko je slov z písma. Tak, milé sestry a milí bratia, priatelia, Pán Boh Mojžišovi, ktorý viedol izraelský národ z otroctva do slobody, tak tlmočí posolstvo, ktoré Mojžiš mal priniesť ľuďom, ktorí boli zodpovední, a to boli konkrétne kňazi, ktorí boli zodpovední za bohoslužobný a liturgický život národa počas putovania. A oni počas toho putovania mali oltár, na ktorom prinášali obete Bohu s cieľom oslavovať Boha, či prejavovať mu svoju oddanosť, alebo žiadať o odpustenie hriechov. No a na tom oltári, v tom starozmluvnom kontexte, tak mal stále horieť oheň. To bolo také základné pravidlo, že oheň tam nech stále horí, že nesmie vyhasnúť. O toto sa musíte starať. To bolo úloha pre Árona a pre kňazov okolo neho. Ten prvotný oheň, ktorým to celé zapálili, mali ho stále udržiavať. Možno niekedy bol väčší, niekedy menší, možno v noci, ale mal stále horieť. A oni to mali robiť s tými 3 dôležitými slovami: poslušne, s bázňou a vytrvalo. To bolo stále to, čo oni mali. Poslušne, mali to posluchnúť tento príkaz, mali tú svoju činnosť robiť s bázňou pred Pánom Bohom, s takou úctou, a mali to robiť vytrvalo. To znamená, že mali to robiť stále. Mali byť konzistentní a pokračovať. A mali sa starať o oheň s týmito 3 akcentmi. A o nich v podstate rozprávame. Minulý týždeň sme rozprávali viac o poslušnosti. Dnes sa trošku zastavíme pri slove bázeň. To nás bude sprevádzať. No a zároveň tieto slova patria nám všetkým, ktorí sme krstom a vierou v zmysle všeobecného kňazstva s kňazmi. Nie sme všetci farári, ale sme kňazmi v tom duchovnom zmysle. A zrazu to posolstvo je aj pre nás. Najprv teologicky, že keď boli letnice, keď bol zoslaný Duch Svätý a naplnil učeníkov, tak jeden z tých symbolov bol ohník. Boli také plamienky ohňa, ktoré sa ukázali na učeníkov. To sú skutky 2. kapitola. A to bol taký symbol aj Božej prítomnosti, že Pán Boh je tam, že oni v Neho veria, že majú vieru. A znakom viery boli určité prejavy. Či to bola radosť, nadšenie, horlivosť. My vieme, že viera môže mať aj rôzne fázy. O tom budeme hovoriť na budúci týždeň. To bude veľmi dôležité. Lebo porozumieme možno, ale to bude na ďalšiu tému, že prečo niekedy je to tak, ako je v našom živote. Ale to nás čaká o týždeň. Ale že oni a my teda, veriaci ľudia, nejakým spôsobom oheň viery máme v sebe udržiavať. Či tým, že sme poslušní voči Pánu Bohu, alebo tým, čo budeme hovoriť dneska, hovoríme, že máme takú úctu a bázeň pred Božími vecami. Ale môžeme, že to posunúť tak trošku obrazne ešte ďalej a môžeme hovoriť o tom, že môže vyhasnúť plameň lásky v manželstve, môže vyhasnúť človeku radosť chodiť do práce, radosť študovať, budovať vzťahy. Zrazu vidíme, že sa to môže dotýkať úplne každého jedného z nás v tom našom kontexte života, kde sme.
A práve v týchto mnohých oblastiach je tiež veľmi dôležité udržiavať plamienok, aspoň plamienok nádeje. Aj keď to nevždy je jednoduché. Ale Pán Boh je s nami, aj keď niekedy možno to je ťažké, tomu nerozumieme, nevieme to uchopiť, ale on tam je. A človek má hľadať v neho takú dôveru. A teda ako sa starať? Tá poslušnosť, o ktorej sme rozprávali, znamenala, že keď som veriaci človek, tak som vlastne poslušný voči tomu, čo Pán Boh odo mňa chce. To je celé. Poslúcham jeho slovo, to, do čoho nás zavolal. To je znak. Jeden zo znakov viery a života. A že sa starám o to. To znamená, či čítam Bibliu, či sa modlím, či poslúcham to, čo čítam v písme, či počúvam, nielen teda počúvam, čo je v kázni, v nejakej téme, ale že to snažím aj aplikovať do svojho života. No a dneska teda rozprávame o bázni. A v tom texte to bolo až tak veľmi zvláštne napísané. Si všimnete, že ako tí kňazi mali pristupovať k svojej činnosti. Nech si každý kňaz oblečie svoje ľanové rúcho, ľanové spodky a vyberie popol, na ktorý oheň strávil spaľovanú obeť na oltári a nech ho vysype vedľa oltára. Potom si vyzlečie šaty a oblečie iné šaty. Nech vyniesie popol na čisté miesto za tábor. A si všimnite, že aký oni mali rituál, že vlastne keď vynášali ten popol, mali si obliecť také špeciálne rúcho. Že mali pristupovať k tomu, že mohli tam byť hociako. Človek by spal, že to je úplne zbytočné, že to je jedno, čo oblečieš. No v tom kontexte písma to vôbec nebolo zbytočné, to bolo veľmi dôležité, tým ich to učilo mnohým veciam. Lebo to boli veci, ktoré boli určené, to oblečenie špeciálne na túto činnosť. A si všimnite, že oni proste išli, prezliekli, vyniesli, prezliekli a robili ten rituál. Že bolo vidno na ich živote, že keď im to bolo prikázané, že mať bázeň pred tými vecami, ktoré robia, tak to mali robiť. A nemali znečisťovať tie veci, ktoré mali byť čisté. Konkrétne to oblečenie. Možno sa to zdá taká úplne triviálna alebo nejaká blbosť pre 21. storočie, ale tam je veľmi veľa symbolik, že oni pristupovali k tým úlohám, ktoré mali, pristupovali úplne s takou vážnosťou. Že toto je dôležité. Úplne s vážnosťou k tomu pristupovali. Ku tomu, čo mali. Očisťovali sa. Oni vedeli, že idú do Božej blízkosti, kde sú pred Pánom Bohom. To znamená, že mali takú úctu, rešpekt pred tým, čo robia. To je bázenie ako keby, že vy viete, že Pán Boh vidí do všetkých oblastí vášho života. A to by nás nemalo úplne deprimovať. A malo by nás to zastaviť, že čokoľvek, čo robím v živote, tak niekto o tom vie. Aj keď si niekedy myslím, že o tom niekto nevie. Ale minimálne Pán Boh o tom vie. O tom, čo nikto nevie. On o tom vie. A ak som veriaci človek, tak nejaká kontrolka, kde si mala ťuknúť vo mne, že to sú veci, ktoré možno, že Pán Boh až tak nechce odo mňa. A že keď viem, že Pán Boh vie, tak vidí aj tie moje slabosti a môžem ho prosiť o silu do tých slabostí, kde proste človek zlyháva v živote. A to môže byť v mnohých oblastiach. Môžete zlyhávať v službe, môžete proste vo vzťahoch, v práci, v manželstve. Je mnoho oblastí, kde každý nejakým spôsobom aj zlyhávame. Si nerobíme ilúzie o nikom, ani o sebe, ani o druhých. Každý, kde si padáme. Ale to by nás malo práve že to celé tak nejak nasmerovať, že Pán Boh vie a napriek tomu prichádza a ma chce potešiť, posilniť, pozdvihnúť. Čiže ja by som povedal takú jednoduchú tézu, že veriaci človek žije s bázňou pred Bohom. Že čokoľvek, čo robím, takže že kde si vo mne je bázeň. Dokonca dnešná nedeľa, táto 25. po Svätej Trojici, má tému posledného súdu. A to sú také tie nedele, 3 nedele pred začiatkom adventu, že vtedy viac rozmýšľame o veciach, ktoré sú nad nami. Rozmýšľame o tom, že jedného dňa môj život na tomto svete sa zastaví.
každý to nejakým spôsobom vnímame. Mali sme tento týždeň aj 2 pohreby v cirkevnom zbore. Tak vždy to tak je, že tá rodina, keď vlastne niekto zomrie, tak pre nich je to veľmi také aktuálne, lebo sa lúčili a lúčia s niekým, kto bol blízky pre nich. A ich sa to dotýka najviac, ale každý nejakým spôsobom s týmito vecami potrebujeme ich vnímať. Aj tie piesne, ktoré som vyberal zo spevníka, tak oni rozprávajú o bázni, o tom, že kde si raz človek bude stáť pred Pánom Bohom. A treba povedať, že na tom súde pred ním by človek neobstal. Nikto. Boli sme na teologickej konferencii v Košiciach a bola o katolicko-evangelickom vzťahu, o otázke ospravedlnení. A tam bol znovu pripomenutý, mi sa to veľmi páčilo, 4. článok Augsburského vyznania, ktorý fantasticky vysvetľuje, je to taká teologická už veta, ale je tam napísané dôležité, že ďalej učíme, že odpustenie hriechov a spravodlivosť pred Bohom nemôžeme dosiahnuť vlastnými zásluhami, skutkami a zadosťučinením. Odpustenie hriechov dostávame a pred Bohom sme ospravedlnení len z milosti pre Krista vierou, keď veríme, že Kristus trpel za nás a že pre Neho nám hriech bude odpustený, spravodlivosť a večný život budú nám darované. Boh chce túto vieru uznať za spravodlivosť, ktorá platí pred ním a započítať ju, ako hovorí Pavol v 3. a 4. kapitole listu rímskym. To sú dôležité slova, ktoré hovoria, že na poslednom súde človek obstojí iba s jedným vecom, že verím, že Ježiš Kristus zomrel za moje hriechy, na 3. deň vstal, zaplatil a zobral to všetko za mňa. A kvôli tomu sú mi hriechy odpustené. Nie je iná cesta. Toto je jediná cesta. Keď človek si uvedomuje, že zhrešil, že urobil chybu. A to je augsburské vyznanie, úplné jadro evanjelickej viery. Toto je to, čo je kľúčom pre nás. Že z milosti pred Bohom. Preto veriaci človek žije s bázňou pred Pánom Bohom. Martin Luther, keď vykladá 10 Božích prikázaní, tak hovorí vždycky, že máme sa Pána Boha báť a ho milovať. On tam spomína tie slova báť, možno trošku taký silnejší výraz, ale on hovorí, že naozaj takú úctu a rešpekt. A ono sa to dneska niekedy tak trochu aj stráca už v tom celom, že sväté veci prestávajú byť asi niekedy aj sväté, a to v podstate niekedy aj úplne jedno. Ale že pre nich to boli veľmi dôležité veci, čo obliekli, keď išli k oltáru. Celé s takou bázňou vykonávali svoju činnosť. A my vieme, že teraz pred Pánom Bohom, že tieto veci, Pán Boh si na tom nezakladá. Ale zakladá si na tom, že kde je naše srdce vo vzťahu k nemu. Toto je kľúčové a veľmi dôležité. Čiže možno to druhé, čo chcem zdôrazniť, že veriaci človek žije tak, aby sa páčil Pánu Bohu. Sme počúvali ten text z listu Hebrejom, alebo teda Židom, kde bolo napísané: a takto slúžme Bohu, aby sme sa mu páčili s úctou a s bázňou. Že toto je prístup veriaceho človeka ku službe, ku životu. Preberáme teraz na konfirmácii také trošku nové príučky, nad nimi premýšľame a tam bola taká jedna otázka, že komu sa chceš páčiť v živote. Hej. Vo veku 13 rokov, tak to samozrejme človek rozmýšľa o inou veciam, komu sa chce páčiť, ale je to dôležitá veta, že kto je pre mňa dôležitý? V liste Hebrejom, Židom je napísané, že aby sme sa páčili Bohu. A tak chcem žiť. Nechcem žiť hriechu, lebo platí táto veta. Hriech ma vezme ďalej, než chcem ísť. Bude ma stať viac, než som ochotný zaplatiť a zdrží ma až dlhšie, než chcem zostať. Toto robí hriech. Toto robí to, keď nerobím to, čo mám, tak, ako mám. Ma to vezme ďalej, ako som chcel ísť. Možno na začiatku som si myslel, že to bude iba taká hra. Ma to vezme oveľa ďalej. Bude ma to stáť oveľa viac, ako som si myslel, že ma to bude stáť. A zistím, že aj nie som ochotný toľko platiť. A ma to poznačí na oveľa dlhšie, ako som si myslel, že ma to poznačí. Čiže to sú tieto témy ku pokániu, k tomu, ktoré nás vedú tak znovu prehodnotiť aj svoj život, že ak som veriaci človek, tak žijem tak, aby som sa páčil primárne
Pánu Bohu. Lebo to je aj jeden z prejavov bázne pred Bohom. Inými slovami, žiť čestne, poctivo, férovo, v manželstve, v škole, v práci, pred ľuďmi. Že sa môžem druhým pozrieť do očí. Sa môžem svojej manželke, manželovi, sa môžem pozrieť do očí svojim deťom, svojim spolužiakom, kamarátom, kolegom. Že proste nie som svíňa, hej? Že dokážem žiť v poctivosti a čistote pred Bohom a pred ľuďmi. A je mnoho spôsobov, ako sa to dá. A ja možno len tak kratučko odbočím, že jedna z vecí, ktorá asi je dôležitá a kľúčová pre vzťahy a medziľudské vzťahy, išla nedávno takáto kniha 5 jazykov ospravedlnenia, veľmi taká zaujímavá kniha o odpustení, zmierení, ospravedlnení sa človeka človeku. A to sú také veci, ktoré každý žijeme vo svojich rodinách a chceme ich žiť. A autori, ktorí napísali aj knihu 5 jazykov lásky, tak napísali túto knihu 5 jazykov ospravedlnenia. A hovoria, že vlastne každý z nás má taký vlastný jazyk, ktorým sa ospravedlňujeme a ktorým čakáme ospravedlnenie od druhého. A že keď niekto nepoužije nejakú možno magickú vetu alebo slovo, tak my nie sme schopní ako keby prijať jeho ospravedlnenie a pritom ten človek si to môže myslieť, že on to úprimne hovorí, ale náš jazyk je iný. A aké sú? Ten prvý je, že je mi to ľúto. Že vyjadrím ľútosť. To je jeden z jazykov ospravedlnenia. Že niekto povie, je mi to ľúto. A tým aj vyjadri tú ľútosť. A niekto očakáva, že takto to poviete. Túto vetu. Druhý jazyk je, spravil som chybu. To znamená, že to je ako keby také prijatie zodpovednosti. Že niekto očakáva, že musíte prísť za ním a povedať, nielen, že mi je ľúto, ale že vlastne, že spravil som chybu. Vtedy ten človek ho začne brať vážne. Inak nie. A vy to myslíte, dobre, vy len poviete, že je mi to ľúto, ale mu to nestačí, lebo on potrebuje počuť, spravil som chybu z vašej strany. A vtedy začne rozmýšľať, že to myslíte vážne. Zaujímavé. To tretie je, že ďalší jazyk je, že ako to môžem dať do poriadku. Že niekto potrebuje počuť nielen to, že je mi ľúto, ale potrebuje počuť aj vetu, no a ako to môžem dať do poriadku? Čo môžem urobiť? Ako škody môžem napraviť? To je ako keď tretí jazyk. Štvrtý je, že podniknem kroky, aby sa to už nestalo. Čiže to je taká plánovaná zmena, že človek povie, nielen, že mi je ľúto, ale potom tam dá tú čiarku a hovorí, že ale ja podniknem kroky, aby sa to už neopakovalo. Budem sa snažiť to polepšiť. A vtedy reagujete, že beriem. Lebo by keď povedal, je mi to ľúto a nepoviete, že podniknem kroky, aby sa to už nestalo, neberiete ho vážne. Dokážeš mi odpustiť? To je prosba o odpustenie. Niekto potrebuje počuť, že ten človek príde za ním a mu povie, sa ho opýta, prosím ťa, môžeš mi odpustiť? Lebo keď toto nepoviete, tak vám neodpustí, aj keď vy to úprimne myslíte. Rozmýšľajme nad tým, lebo toto je taký kľúč do vzťahov, rodín, manželstiev a kdekoľvek inde. 5 jazykov ospravedlnenia. Ktorý je váš? Možno to bola zaujímavá debata na doma. Ktorý je váš? A keď človek to správne použije, to prináša požehnanie. Ale samozrejme vedieť tieto veci robiť, to nie je jednoduché. A treba k tomu odvahu, silu a tak ďalej. Ale do toho sme nejakým spôsobom pozvaní. Aj o tom je bázeň pred životom, pred Pánom Bohom s jednou takú veľmi, veľmi praktickou aplikáciou. A stojí nás to veľa, ale to prinesie slobodu. Uvoľnenie. Lebo kde nie je zmierenie, tam sú tí ľudia závislí na sebe. Tá podvedomie držia pod krk. Nikto nie je slobodný. Dnes máme 35. výročie od pádu, od režimu, ktorý prinášal aj veľa nedobrých vecí, ktorý bral slobodu. A môžeme ďakovať Bohu za 35 rokov slobody a zároveň si uvedomať, že za tú slobodu stále musíme platiť. Lebo vždy je tendencia tú slobodu zobrať. A sloboda do každej oblasti života je dôležitá. Aby
Naozaj sme tu nevraždili človeka, ktorý ukradne niečo v obchode, ktorý je stratený, tak proste ho zabijem za to. Chápete? Som to milé hovoril, že mi sa dá, že zvlčievame a tak sa mi nepáčiš, tak ťa zabijem. To je proste šialené. A ja rozumiem tomu, že sú vždy dve strany. Ale ľudia si môžu ubližovať všelijako aj inak. Ale keď človek žije v bázni a úcte pred Pánom Bohom vo vzťahu k človeku, tak potom prináša taký úplne iný život. Naša sloboda, že by ja som slobodne mohol žiť stále život Ježiša, ktorý zaplatil všetko. Ak to má vieru v Neho, ten prichádza do nového života. Ja som minule citoval tento text a znovu ho chcem, kde Pán Ježiš hovorí, že poďte ku mne. S čímkoľvek žijete. A to, čo vám ja dám, bude niečo iné. Bude niečo, čo váš život nasmeruje, dá mu cestu, dá mu niečo, čo ste možno vtedy nepoznali, ale je to niečo dôležité. A do toho sme pozvaní aj dnes pred koncom cirkevného roku. A Pán Ježiš to urobil za nás všetko. My môžeme možno aj dnes povedať, že Pane, je mi ľúto, že každý deň robím veci, ktoré sa tebe nepáčia. A môžeš povedať, Pane, spravil som chybu. Pane, čo môžem urobiť preto, aby veci boli v poriadku? Daj mi silu, aby som už to nerobil. A odpustíš mi. To sú otázky, ktoré my môžeme jemu priniesť. A on hovorí, že áno. Áno. A vtedy potom zapáli v človeku niečo, čo dovtedy človek nepoznal. Lebo znakom bázne pred Bohom je aj sila, ochota činiť pokánie. To znamená, že aj ľutovať, že som urobil chybu. To je jeden zo znakov. A preto tí kňazi, oni a všetci pristupovali k tým Božím veciam s vážnosťou. A to je celé, ak to vám dá do jednej veci. Pristupujte k veciam Božím s vážnosťou. Celé. Lebo vážne veci boli pre nás urobené na Golgote. Tie najvážnejšie. Aby sme žili takým novým životom. A takto to bola, bratia a sestry, druhá časť našej skladačky. Oheň nech ostáva stále horieť na oltári. Nesmie vyhasnúť. Kde je viera? Kde je pokánie? Kde je bázeň? Kde je poslušnosť? Tam môžu byť aj rôzne fázy v živote. Ale vždy tam bude plamienok viery a nádeje. Tak, toto je pozvanie aj tejto dnešnej nedele. Že naozaj dať svoj život do Božích rúk a povedať, Pane Bože, tak chcem tvoje veci brať vážnejšie. Možno len taký jeden malý krok. A môže to priniesť veľa dobrého. Amen.